Dobre, takže dneska nás vlastne čakali prvá etapa v kopcoch, čakali sme selekciu pelotónu. My sme mali hlavne na poradie Martina Mahďara, Maroša Kováča a Patrika Tibora. Dá sa povedať, že stále sa držali v popredí balíku a na poslednom kopci z Osturne na Bystru odišla 9-členná skupina, kde sme mali Martina Mahďara. Tá si vypracovala až 3 minúty náskok, ale bohužiaľ v tejto skupine niektorí ľudia nemali moc veľký záujem spolupracovať. Keby tá skupina spolupracovala, tak ten únik mohol vydržať až do cieľa. Boli v nej dvaja závodníci z Kaťuše, ktorý jeden si nastúpil 40 km pred cieľom, druhý prestal striedať, do toho začali špekulovať závodníci z Kolsu takže bol trošku problém, že skupina prestala ťahať a došli 10 km pred cieľom. Takže zase hromadný špurt. Tak áno, taktika, výkon, všetko dobrý, chyba tomu tá čerešnička na torte, by som povedal. A podstatné je to, že chalani, čo idú do celkového poradia, stále nestrácajú a stále máme pred sebou dve ťažké etapy. Takže stále je proste kde rozhodnúť. Takže tam v podstate z takého celkového pohľadu na celkovú klasifikáciu, tak určite ako spokojnosť, že vlastne je stále tí chalani sú v hre o poradie. No. Hovorím, dneska to bolo nakročené tak, že mohol byť aj ten výsledok, keby tá skupina vydržala, tak proste už mohlo byť niečo rozhodnuté a už mohli byť nejaké rozdiely na tej špici iné ako sú teraz, lebo stále je to momentálne o sekundách. Keby už bolo momentálne trošku väčšie rozdiely, tak už tie ďalšie etapy by boli trošku, povedal by som kľudnejšie. Teraz je to stále o sekundách, takže stále je veľa ľudí v hre o poradie a tým pádom to bude stále náročné. Áno, jasné, že v podstate som trošku prekvapený, že Renzo tam ostal až do záveru, že tak mohol trošku pošetriť, ale spoliehal sa na to, že tiež keď už tam bol, že skúsi ten špurt, no ale už vlastne nebolo to na tú úplnú špičku. Tým, že je vlastne ako špurter, tak bol už unavený, takže už do toho úplného záveru to nevyšlo.